Čaute ľudia, vítam vás u informačky na môj kanál Grupik.sk. Som tu spoločne s Wolfom. Čau. A jak vidíte, tak budeme natáčať hru SFG, Minecraft a iné hry. Aj Counter-Strike, možno PlanetSide 2, čo ešte neviem. Metiny, to sa rozhodnem, lebo už ma moc nebavia metiny. Ale možno aj budú, let's play, ešte neviem. Wolf bude so mnou natáčať Minecraft a ja ešte budem s kamarátom, ktorý tu není teraz, ale volá sa, nepoviem jak, toto. Budem s ním nahrávať Minecraft, čarovný ale Minecraft a možno ale dám do popisku odkaz na ten náš čarovný Minecraft, ale keď ho budeme nahrávať potom až. No dobre, toto je všetko. Chceš niečo povedať, Wolfe? Ani nie. No dobre, tak my sa s vami lúčime a čaute! Čau.